Čaute, sa dneska vás vítam pri novom videu. Dneska si zahráme len taký Battle Royale a možno ešte na konci čo môžeme zrobiť. Takže dám play a teraz sobotu a dielu nebudem točiť videá, lebo nebudem doma. A až v pondelok, v piatku, budem každý deň vydávať videá pravidelne. Možno počas toho zapnem aj kameru, uvidím, jak to bude ísť. Takže sme v Battle Royale. Ja si padnem tak, kde môžem aj tu. Tam ak budem chodiť tak do fightov, chcem sa nalúčiť. Celú som dať aj vidieť dneska. Že má byť nejaká loď, aj tam kde má byť, za tými kopcami, také istá, čo Jack Sparrow má prísť. Noob spamelsky. Slabý. By som ho dal, keby je spamoval. Do lobby. Ja to môžem vám dať čo povedať, keď sa vám budú páčiť tie videá, alebo aj nie, tak môžete dať odber, like a budem možno častejšie dávať videá, budú lepšie, budem aj možno dávať aj kameru občas a keď to bude dobre ísť, to budem furt dávať kameru. Takže nezabudnite mi dať like, odber a to je všetko. No takže sme tu. Napíšte mi do komentárov, akú hru väčšinou hrajete vo Fortnite. Môžeme ísť len také 1v1. Môžeme zatápať na rozohratie. Možno občas aj zastreamujem. Neviem, kde je tá mapa teraz.
Dneska si zahráme len taký Battle Royale a možno ešte na konci čo môžeme zrobiť. Takže mám play a teraz sobotu a dielu nebudem točiť videá, lebo nebudem doma. A až v pondelok do piatku budem každý deň vydávať videá pravidelne. Možno počas toho zapnem aj kameru, uvidím, jak to bude ísť. No takže sme v Battle Royale. Ja si padnem kde kde môžem aj tu. Tam budem chodiť tak do fightov, chcem sa nalúčiť. Chcel som dať aj win dneska. Zúra, že má byť nejaká loď, aj tam kde, hej tam kde má byť, za tými kopcami, také istá, čo Jack Sparrow má prísť. Mi to laguje, neviem prečo. Tu je typek. Som krivý jak pes. A diktuje, jak uteká. Noob spamersky. Slabý. Ja som ho dal, keby je spamoval. Do lobby. Ja to môžem vám dať čo povedať, keď sa vám budú páčiť tie videá, alebo aj nie, tak môžete dať odber, like a budem možno častejšie dávať videá, budú lepšie, budem aj možno dávať aj kameru občas a keď to bude dobre ísť, to budem furt dávať kameru. Takže nezabudnite mi dať like, odber a to je všetko. No, takže sme tu. Napíšte mi do komentárov, akú hru väčšinou hrajete vo Fortnite. Môžeme ísť len také 1v1. Môžeme zatapať na rozohratie. Možno občas aj zastreamujem. Neviem, kde je tá mapa teraz. Je.
No takže to je dobre, že sú zbrane, to aj by to muselo byť, keďže to je Fortnite. Heli si to môžete meniť, potom je tu Lesution, že ako chcete mať kameru. Mne sa mi to ani nezmenilo. Takú sú tiež zbrane. Máte hudbu, tu máte také, aj mapu. Asi dám toto. Tu máte game speed. A ešte tu, že per percent. To by chceli potom na 1v1, tak mohol by ísť. Lebo ja som ešte začiatočník. A tak to taký dobrý. Bo mám nový počítač. Som vám hovoril v minulom videu. A keď ste to nevideli, tak môžete si ho pozrieť. Hneď tam pôjdete na účet môj a hneď tam bude to a rovno môžete dať aj odber. Nevidím, že ste si to kúkli. Tam viac hovorím, teraz nebo je ráno a ja som tady zaspatý. Preto možno aj vtedy som prehral po tí botovi. Tak možno ešte na budúce dám video, toto by bolo pre dnes všetko, tak majte sa, čaute.